Eurovoľby sa blížia a kandidáti vymýšľajú rôzne témy na oslovenie voličov. Dnes sa ľuďom prihovorila SAS. Richard Sulík je presvedčený, že europoslanci zarábajú priveľa. Plat, benefity, cestovné a diety, to čo z daní Európanov inkasujú poslanci, je vraj zbytočný luxus, tvrdí trio Sulík, Nikolsonová a Oravec. Tam je nejakých 20 000 vyčlenení len na asistentov, tak si myslíme, že aj z tohoto by sa malo skresávať. Príjmy europoslancov kritizujú iba kandidáti SAS. Ostatným stranám ich výška neprekáža. Poďme sa teda pozrieť, ako vážne to so škrtaním saskári vlastne myslia. Vy traja sa vzdáte týchto benefitov? Mohol by som nemožno odpovedať. Nie, my sa týchto benefitov nevzdáme. My si skôr tie všetky naše peniaze zaslúžime, ale ešte raz vám vravím, pripojíme sa ku každej iniciatíve, ktorá bude chcieť odmeňovanie poslancov a ich benefitov zreformovať. No, ale ak tá iniciatíva nebude úspešná, tak si budete užívať tie benefity ďalej, ne? Budeme tieto benefity využívať rozumným spôsobom, nemajte najmenšie obavy o nás. Nerozumiem, pán Sulík, hovoríte, že benefity sú plýtvanie a zároveň si... Hovoríme, že treba odmeňovanie poslancov a ich ďalšie benefity zreformovať. Okrem platov prekáža Lucii Nikolsonovej aj počet bruselských úradníkov, ktoré úrady či pozície treba podľa nej zrušiť. Tam je kvantum úradov s kvantom euroúradníkov, takže neviem vám teraz povedať nič konkrétnejšie k tomu. Tak keď neviete, ako môžete vedieť, že ich tam priveľa. Ale tak to vie každý, že ich tam priveľa. Čiže ktorých treba zrušiť? Ja by som skúsil odpovedať. Ale ja som odpovedala najlepšie, ako som vedela. Keď sa z 3 sídiel stane jedno, tak určitý počet úradníkov ušetríte. Pomohol kolegyni Richard Sulík, koho by zrušil, ale nevedno. Barbora Demešová, televízia Markíza.